Medzinárodný deň žien si aj tohto roku pripomenuli členovia okresného výboru KSS Skalica so sídlom v Holíči. V predvečer tohto sviatku pripravili v priestoroch pizzerie Nikol už tradičné slávnostné podujatie. Okrem svojich kolegyň oslávenkyň naň pozvali aj priateľov združobnej základnej organizácie KSČM z Dubňan, z okresného výboru Hodonín a tiež členky Holíckej základnej organizácie Únie žien. Ako zaznelo v jednom z príhovorov, MDŽ nie je iba každoročnou pripomienkou boja žien za ich práva, rovnoprávnosť a spravodlivosť. Je rovnako príležitosťou vyjadriť najmä vďaku a lásku našim vzácnejším polovičkám, ktoré si to za svoju starostlivosť a výchovu detí a vnúčat zaslúžia. Živý kvet, ktorým prítomní páni obdarovali účastníčky nežnejšieho pohlavia, bol výrazom ich úcty a symbolickým poďakovaním. Slová vďaky a úcty zazneli aj vo veršoch básne v podaní Terezie Kovárikovej. Recitácia, ale tiež hudobno-tanečné vystúpenia boli ďalším symbolickým darčekom, ktorý prítomným ženám odovzdali účinkujúci z Holíckeho centra voľného času. Tanec a hudba vyplnil účastníkom aj nasledujúci program sviatočnej oslavy. K dobrej nálade až do neskorého večera prišli hrať a spievať záhoráckí heligonkari Ladislav Michálek a Miroslav Zálešák.